Ak sa vám včerajší televízny program stanice Markíza zapáčil natoľko, že ste sa rozhodli zostať s nami, sme len radi. A ak nie, tak sa pokúsime presvedčiť vás o tom, že naladiť si TV Markíza naozaj stojí za to. No a rovnako to platí aj o televíznom spravodajstve, ktorého premiéra sa práve začína. Dobrý večer. Včera večer sa v priestoroch Bratislavskej Reduty stretli predstavitelia politického, kultúrneho a spoločenského života. Nové televízne dieťa Markízu prišli pokrstiť známe osobnosti Juraj Kukura a stále mladá Kamila Magálová. A o tom, že krstiny malej Markízy boli zaujímavou udalosťou, hovorí i náš prvý príspevok. Tesne pred 19. hodinou vládlo v Redute očakávanie. Generálny riaditeľ Pavol Rusko sa však stihol poďakovať všetkým, ktorí pri zrode Markízy stáli, a vyjadril svoju radosť z toho, že Slovensko má konečne novú živú televíziu pre diváka. V tom čase však už v Záhorskej Bystrici technika čakala na pokyn režiséra. Presne o 19. televízia Markíza odštartovala a túto chvíľu si nenechal ujsť nik z jej zamestnancov. Práve Markíza môže teraz vniesť do niektorých stojatých vôd niečo nového, čerstvého, dynamického. A všade tam, kde sa vytvárajú predpoklady pre súťaživosť, je to vlastne dobré a z takejto súťaživosti má vždy výhody náš občan, naša verejnosť, náš divák, náš poslucháč. Očakávam, že sa vydarí viac toto naše druhé dieťa, parlamentné dieťa ako tá prvá televízia, a že sa jej bude dariť. Budem sledovať každý krok Markízy a keď bude treba, možno budem aj kritizovať. V tejto slávnostnej atmosfére dostal slovenský divák darček v podobe Markízy. Dúfajme, že splní všetky vaše očakávania. Z Bratislavskej Reduty Soňa Bulová.